Takže zdravím teda, dámy a pánové, a vítám vás historicky u prvého videjka, co takovýto menší Minecraftový série je, a to je séria so Sen SMP. Doufám, že toto videjko se vám, toto videjko nebo aj takováto menší séria se vám bude páčit. A chcem se znovu ospravedlnit za moju neaktivitu, ale bohužel prostě mal som znova ťažké období a také jiné věci, že jsem se zase znova vyhovarat. Ale ještě předtím, než začneme, tak chcel by som upozornit na takovouto menšiu vec. Najmenej 66% lidí má neodoberá. Takže bol by som extrémně rád za to, keby si to, byste to napravili a ještě kliknúť na to pekné červené tlačítko odberu a dali zvonček a sledovali ma a budem potom spokojený. No nič. Jdeme teda na samotné videjko a samotný rozbor prvých hodin na Sen SMP. Na začátku jsem se napojil a přeskoumal jsem trochu spawn a vytěšil si mineblock, který ti vie dát na začátku nějaké jedlo. A potom jsem išel nějaké 2 kilometry od spawnu, abych si načašil strom a i nějaké kamení. Já jsem si přišel kamení. A potom jsem potkal prvního ukrajinského imigranta. A potom jsem pokračoval, jsem dělal vyťažený kamení a vykraftoval jsem si lepší nástroje. A potom jsem išel bojovat cez den s zalagovanými zombíkami. A inakšie promiňte, jestli sa to bude sa to občas lagovať v týchto záberoch, ale tehdy, keď sa server sa otváral, tak tehdy malo rámek, extrémne malo rám, ale do dalšího videa už sa to nebude lagovať, nebojte se, lebo tehdy, kdy tady túto nahrávku dabujem, tak už je to jako bylo dávno opravené, takže už to jede extrémně v pohodě. A potom som sa rozhodol preskúmovať takéto menšie bližšie okolie a zabíjať prostě zvieratá a získavať prostě základné suroviny a tak ďalej. A potom prostě po zabití pár jakože základných prostě zvěrat a takovýchto věcí som sa rozhodol, že si vykraftím si prostě klasické prostě košené boty a potom som pokračoval ďalej v preskúmávání celého okolia a prostě blízkých prostě věcí. Potom po takovémto menšom preskúmávání našel som teda prostě lavové jazero, u kterého našel prostě nějaké ty prostě prvé irony a potom pokračoval ďalej v zabíjání zvierat a takovýchto věcí a jiných preskúmávání a potom potkal teda prostě druhého ukrajinského imigranta, klasicky som sa pozdravil a potom pokračoval ďalej prostě v preskúmávání a v dalších veciach. Potom teda po dalšom preskúmavaní som dokázal som len tak random našel som teda rúžovú ovečku, ktorú som samozrejme zabil lebo tá dôležitá ovečka bola prostě extrémne potrebná na to, aby som mal jedlo a tak prostě logika. A potom som sa rozhodol ísť prostě do jaskyne, kde som toho až tak veľa úplne moc nenašiel a tak išiel som teda potom vonka z jaskyne a pokračoval som teda prostě ďalej v preskúmavaní. A potom ako som prechádzal skrz les, tak som našel prostě extrémně pekného psíka a mal som seba jednu kost, tak som sa rozhodol prostě ochočiť, ale bohužiaľ mi to nevyšlo a tak som sa nasral a pokračoval som teda prostě ďalej v preskúmavaní a tak. A potom, ako som zabil práve ešte pár akože kraviček a oveček, tak som sa rozhodol, prostě, ako sa začínalo sa snívať, tak som sa rozhodol, že si ujám si postelku a klasicky vyspím sa krásne do rúžova a potom som pokračoval ďalej v preskúmavaní a v takýchto aktivitách.
potom se mi dokonce se mi podařilo sami najít docela prostě velkou kejvku, kde jsem právě, že jsem malem jsem skapal, ale chválu jsem to přežil. A potom jsem se prostě i právě, že hluboko, ale bohužel moju právě, že smou, nemal jsem právě, že dobré vybavení a bylo tam trošičku věcí skeletonů, než jsem si představoval. A tak jsem se rozhodl prostě na to vykašlat a jít prostě klasicky prostě na povrch pokračovat ďalej v cestování a tak ďalej, no. A potom jsem se vykopal venku z té jaskyně a pokračoval jsem ďalej v preskúmávání tohoto lesa a i této krajiny a potom právě, že sen, čo je majitel serveru, čes ten chat oznámil právě, že že bude na chvilku vypínat server kvůli tomuto, aby na tom spravil menší údržbu a tak ďalej. A tak som aby video nebylo až tak moc krátké, tak jsem se rozhodl, že vám dávám tady ještě zábery z eventu, který se konal na Sen SMP den 25.10. Takže si užijte si ještě poslední zbytok tohoto videjka s týmito bonus záberami. A inakže by se hodilo povedat ještě to, že samotný prostě majitel serveru Sen to celé to streamoval a na streamu to celé to vysvětloval, ale vo zkrátce celý event byl prostě o tom, že prostě postupem času stupala láva a my jsme se museli vystavovat hore a tak ďalej a potom ten, kdo prežil jako posledný, tak vyhrál celý event. A potom nás samotný prostě Sen vypustil z této bedrockové klece a išli jsme si prostě si sohnací základné věci a podobně. A tak išel jsem si naťažit si základný prostě první strom a potom išel prostě do nějaké tej menší jaskyně si naťažit si kameně a spravit si základné kamenné nástroje jako normálně prostě. A samozřejmě urobil jsem si potom aj lopatu, ale to potom prostě v části videjka uvidíte, že na čo mi ta lopata byla, že na čo jsem byl. A tak jsem se potom rozhodl prostě to trošičku to preskúmat to a konečně si spravit si už tu posletu lopatu a potom jsem išel prostě kopat hlinu a takhle to pokračovalo to dokola. A potom, ako som dokopával tu hlinu a tyto všetky veci, tak potom prostě na povrchu našiel som hráča a rozhodol som sa ho prostě zabiť, aby som získal zo HPčka, lebo na tomto serveri s hráčov sa dajú prostě získat nejaké tie bonusové HPčka, sodička a na tomto evente bolo práve že klasicky povolené zabíjať a tak ďalej, takže som neporušoval žiadne pravidla a po zabití práve že prvého hráča som potkal ešte druhého hráča, ale ten druhý hráč mi bohužiaľ utekol mi do podzemia a radšej som tam za ním nešel, protože zbytočne by som riskoval a možná by som zgabil oveľa viacej skôršie a možná by ste tieto zábery ani nevideli. A potom, ako som vykopal posledné prostě bloky hliny, tak začal som sa prostě vystavovať hore a postavil som si práve že prostě základnú plošinu a potom ma navštívil masenou děda, čo je takovýto v úvozovkách takovýto práve že menší admin tohoto servera a tak ďalej. A potom po malém premyšľaní mi došlo práve že to, že sa môžem vystavať sa ešte viacej hore na maximálny limit a tak som sa rozhodol práve že stavať ďalej hore, aby som extrémně vysoko a mal právě že takzvaný velký high ground a tak som sa hore a potom postupom času začala stúpať láva a mezi tím postavil som si dalšiu novou právě že plošinku a tak no. A tak som pokračoval v stavení práve že tejto plošinky a potom som tú následnú plošinku práve že som dokončil, ale bohužiaľ tady nastal takovýto menší problém, protože bohužiaľ, ako si môžete si na týchto záberoch si všimnúť, tak je práve že okolo nás bordel a mne práve že pri tomto eventu mi nedošlo mi to, že práve že je tam nejaká tá pravdepodobnosť, že sa začne práve že potom sa ten samotný bordel
video zmenšovat a tak som bol teda potom uvězněný a nemohol som potom nič. Ale ďaká Bohu sen bol teda práve že hodný a pomohol mi sa dostať sa práve že zpátky práve že do tejto arény a dal mi nejaké tie trošičku boky a začal som sa teda zastávať sa ku týpkovi, ku nemu. Ale keď som sa tam stával, tak bola tam trošičku takováto menšia nádej, že by ten týpek by tam mohol byť trochu priateľský, ale bohužiaľ vo finále nebol teda priateľský a prekvapil ma a bohužiaľ skočil som do lavy. Sice ten štít som mohol som ho zničiť s tou sekerkou, ale tehdy ma to moc nenapadlo. A po mojej smrti bolo teda trošičku takovéto menšie rozhodovanie a nakonec som skončil na 3. mieste, čo úplne není až taký špatný výsledok a dostal som nejaké tie odmeny, takže som docela spokojný a potom ukončil som teda nahrávanie. No nič, tak dúfam teda, že tady toto trošičku menšie prvotné videjko zo Sen SMP sa vám páčilo. Určite z tohoto serveru by som chcel práve že naďalej skúsiť práve že točiť nejaké tie videjka a tak ďalej, ale no nič. Nezabudnite teda dať like a odber a s tím teda čaute.